Pozor, tri, štyri. Drží, špagety sú hotové. Máš švihovú strelu a potom máš príklepov, že to strieľa. To je, a toto je forehand, vidíš? To je moja silná strela. A preto mne ide na... Teda nejde, ale ako snažím sa, že backhand mám trochu lepšie než forehand. A nie, akože vy všetci máte takú akože diagnózu hokejisti, že brutal backhand tenisový a forehand a rotácia vám ide. Takže ja to neviem tak spinovať, vieš, že to mi robí. Prechádzajú do tých odborných športových. Takže dámy a páni, Ľubomír Višňovský. Áno, tu. Už máme vlastne navarené. Vlastne niečo na víne dáme, takže... Áno, budeme variť kačicu, s dobrým vínom. Kačica na víne? Kačica odletela, máme už len víno. Dobre. A vlastne sme hotoví. Strašne teším, že tu máme Zuzku, že nás troška otrhla od tých forehandov, backhandov, lebo podľa mňa my by sme tu tak hodinu prekecali o tom, a že vlastne no tak a dáme si chlebiček. Máme tu chlapa, otvor nám prosím ťa víno. Týmto začneme a povedz, že teda... Lebo si tu naozaj v roli kuchára. My sa tešíme na to, čo nám naváriš. No, si v tom doma, ja, lebo... Ja som sem aj išiel, akurát som volal s kamarátom a hovorí, že ty kam ideš? Ja len tak, že... On tak hovorí, že nebudem klamať, tak mu poviem, že vieš čo, idem do jednej relácie, že idem variť. Čo ideš? Že idem variť. A neverím, že ty ideš variť. Kedy to dávajú, prosím ťa? To mi musíš povedať, že neviem. Takže asi tak, no aj manželke, keď som to povedal, ona, že kam sa ty hrábeš? Že varičak, ty okolo kuchyne chodí stovkou. Takže asi takto dopadlo, nikto mi neverí, no tak... Wow, ale máme dôkazy a o to viac si to vážime, že si prijal toto naše pozvanie. Výzva. A teda, že si sa nenechal rozmaznávať, lebo my sme mu ponúkali, že my mu navaríme. Ale Ľubko povedal, že nie, nie, že dnes varí on. No, to ja som zvolil jeden recept, ktorý vlastne, keď som býval sám v Amerike, že manželka alebo... Nie, že som bol sám proste, že niekto odišiel, tak som mal taký rýchly... Rýchle, ešte môžem povedať, že to ma naučila Majka Demitrova z Palotej, popravné bohy. Ja som vždy obdivoval tých someliérov. Ja som to vždy obdivoval, keď som chodil na nejaké rôzne, že vína predstavovali, tak on tam si to tak dal, zamiešal, to krásne s tým vedel robiť, než ja som to nepodal, pardon. A teraz on tam hovorí, že a cítim tam pach spoteného konského sedla. Pozerám, že... A takto voňam, že... Jaké konské sedlo, pre Boha. A oni to vedia tak opísajú, že wow, tak asi to už je iná liga, by som povedal. Ale tak ja som chcem povedať, že aj vinári, ktorí nám dali toto vínko, na zdravíčko. Tak nech vyjde recept teda. Nech to tu nezhorí, hej. Koľko stejkov budeme potrebovať? Koľko ti budeme jesť? No, traja. Špagetky ti podám. Počúvaj, my ti budeme asistovať, lebo my sme sa na teba veľmi, veľmi tešili. Si ho, gluten free, pozri. Áno, také strašne zdravé som dnes si zaobstarala. Bol si takto, že gluten free a toto, keď si hrával, či je? Vieš, mne to práve, že mne čím hore, mne to viac chutilo, čím to nebolo gluten free a či to bolo také normálnejšie. Tak. Teraz vlastne čo robíš, forehand či backhand? Teraz idem krájať aj forehandovo, aj backhandovo, hlavne sa neporezá. Ako dlho si nevaril v kuchyni? Hodne dlho. Čo je to hodne dlho? Rok, dva, tri? No aj tri. Fakt? Ale akože také, že keď som bol sám s deťmi, tak som im spravil cestoviny. Vieš, ale napríklad to je výhoda detí, že oni chcú, že suché s olejom a iba sol, vieš. Vieš, čo mňa strašne zaujíma? Hovor. Ako si ty, a čo sa týka jedlo, poverčivo, spred zápasom, po zápase, mal si ty takéto nejaké, ako všetci? Vieš čo, my keď sme na ceste, tak tam vlastne všetci obedujeme v hoteli a máš tam, ja neviem, výber z troch jedál, dajme tomu. Pardon, na ceste znamená on the road, hej, že idete vlastne si na tripe, že napríklad... Nie, ale nie výlet, sezóna... že idete na turistiku. Áno, sezóna je tak, že vlastne 82 zápas základnej časti, 42 si doma, 41 doma zápasa, 41 na ceste. Čiže keď sme na ceste, tak ráno máš rozkorčulovanie, po rozkorčulovaní všetci idú na hotel a tam máš pre-game meal a vlastne väčšinou tých 16 rokov, čo som hral v NHL, tak 16 rokov to isté. Čiže a doma som si vyberal cestoviny ako manželke. Chalani chodili po reštauráciách, ale ja som povedal manželke, že
že aby som chcel, keď hráme doma, tak že by som chcel jesť doma, takú domácu. Takže ona mi vždy aj raňajky pripravila, keď som išiel aj napríklad na tréning alebo na zápas. A... Čiže nemali ste, že pred zápasom, že musíte byť ako tým všetci spolu? Pred zápasom doma, keď sme mali domáce zápasy, tak ja som väčšinou jedol... Že ste mohli byť doma? Že som bol doma, že mi manželka spravila a keď sme boli na ceste, tak tam sme boli ako tým. Hej. No počkaj, ten čas musíme stopnúť. Hi Siri, please, can you set up timer for 9 minutes? To už máme, vieš, takéto technológie. Thank you. Toto, akože vieš, to není len taká relácia o varení, hej, to už akože aj zo Siri. Tak to chyčí. Čiže to je vyslovene, že strava športovcov. Aj proteín, aj karbohydráty, že Fúha. Naozaj taká zápasová. Takže toto, teraz... Jedno. Akože Zuzi, ale nám je, hej. Ono tak, to je... toto máme. Že toto nám bude závidieť celý svet, čo tak. Slovensko. Čo sa... Celá Amerika. Máš rád štiplavé? Ja jemne štiplavé, áno. Mm-hmm. Ty máš rád štiplavé, ja mám rada v... Ja že vôbec. Ty maďorko. Tak. Toto nebude úplne dietné. My keď s Danielkou varíme, tak my že bez oleja, bez toho, bez tamtoho. Ale čo ono toto aj pustí aj, si nejaké, ale toto vyzerá, že čistá sviečka, že toľko oleja to až nepustí, hej? Nie, to je čisté mesinko, lebo chcel si fajnovú sviečkovú na steak, tak som si nohy zodrala, keď som ho zohnala do kuchyne. A keď ste boli, že v Amerike, mal si také niečo, že proste Katke si povedal, že vieš, tak toto aspoň raz za mesiac musíš spraviť slovenské, že... Ale tak vieš, ono tie jedlá väčšinou aj tak sa točia, vieš, že to je, máš 10-15, alebo ja neviem, 10-15, no, máš 8 druhov rôznych a aj tak to točíš. A hlavne všetko sa zmenilo, keď prišli deti. Poznámka. Nešetrili sme barbecue sos, teda nie, to omáčkou barbecue. Nie, to ešte je ďalšie. Áno. To je ďalšie omáčky ešte. Aha, dobre. Lebo ja som si hovorila, ako budú vyzerať špagety s tou sviečkovicou, teda s tými steakami, ale tak vidím, že to bude normálne, že krásna omáčočka, fajnová k tomu. Takže ako ono to bude plávať v tom sose, no? Aha, dobre. Ten ketchup to zjemní, ten barbecue sos. Ja a kečup sme veľmi dobrí kamaráti. No, vidíš. Ako to Američania väčšinou majú, že všetko, čo zle chutí, tak oni dajú na všetko kečup a tým pádom to už, dá sa povedať, dobre chutí. A zase Taliana, keď chceš rozčuliť, tak si vypýtaš kečup, presne, tak to je, že ťa vyhodia z reštaurácie. No. Ja si myslím, že toto bude fantasticky chutiť. Chceme dať to do toho víno? Môžeme, ináč to som neskúšal, ale červené víno by sa tam hodilo ináč. Povedz, koľko? Ja, tak stačí. Ja keď som bola dieťa, nevedela som, že kedy sú tie špagety hotové, tak mi povedali, že keď vybereš špagetu a hodíš ju na kachličky a prilepí sa, tak to už je. Vyskúšame. Počkaj, ale ona keď už je moc, tak ona tam už ho neodlepíš, ale potom... Počkaj, to ťa nepali? Ináč to neznášam v kuchyni, keď mi manželka povie, že poctivé ho nepali. Hej. A hovorím, a čo ja som niečo ukradol? Tak kde to prilepí? No neviem, kachličiek tu veľa nemáme. Skúsim tu. Pozor, 3-4. Drží, špagety sú hotové. Áno, tieto Siri volajú. No, dávame teraz, tam špagety? Ja to tak dávam, že každý tie suché špagety na tanier a potom toto tak potom na to pole. Wow, OK, takže aj pozor, to aj... Ale ja to akože môžeme spraviť s tou maglajt a tak dávam. Nie. Dekoratívne okienko budeme mať. Wow. Ale inak by ste si mali spolu zahrať hokej alebo tenis, lebo tieto jeho forehandy, backhandy vyzerá, že by mu to mohlo ísť. A vieš, že by bolo vtipné, že dať tenis na ľade, to asi nie. Tenis na ľade? Nie. A ja to vidím, že to sa dá. Tenis na ľade, spraviť sieť, nejak natiahnuť a ja by som to vedel. Tak vyskúšam. A nesmie byť hladký, musí byť už vlastne taký rozkorčulovaný. A vyskočí lopta? Áno. Keď bude, že nebude, že na hladko spravený, ale že už bude napríklad po polhodinovom tréningu, že ti tam korčulujú, tak... Vyskúšame. Tak ono to môže fungovať. Počkaj, a Danielka, aj ty by ste mali na nohách korčule, alebo... Korčule. To. Korčule, jak keby to bola samozrejme. Alebo Danielka, môžeme teniské a korčule. Aspoň budeme rýchlejšie. Toto znie ale, že zaujímavo. Tak toto znie... Toto si neviem predstaviť a veľmi by som to chcela vidieť. Dobre, toto máme. Vonia to fantasticky. Krásne to vonia, kebyže môžeme nahrať tú vôňu.
Ja dúfam, že to bude aj chutiť, nelen voňať, no. Takže trampera, dá, máme tu recept. Akože není to nejak úplne, že dizajnovo, hej, čiže není to na 3 michelinské hviezdy, ale... Na 4. Tak, a fotíme sa? Fotíme sa. Ďakujeme to veľmi pekne. Čiže toto sú špagety a la Dimitrovci? A la Dimitrovci by som povedal, od nich som sa to naučil a dá sa povedať úplne jednoduchý recept. A no, vlastne zhrniem to, hej. Čiže dáš vyvariť špagety. Dali sme 8 minút, povedal Danielky. Potom sviečkou sme nasekali na kocky. Dali sme olej na panvicu. Na to sme dali barbecue, kečup a Zuzka samozrejme vymyslela, čo si myslím, že výborný nápad, že dala do toho červené víno. A myslím si, že vonia to výborne. Dúfam, že to ešte bude chutiť. Dobrú chuť. A kto bude chcieť, ešte môže sír si na to napríklad nastrúhať. Ja dúfam, že to bude chutiť. Ja vyskúšam to mesko. Výborné. Je výborné. Je tak akurát urobené, takže ešte je ružové vnútri, to mám rada. Je to prekvapivé, famózne, úžasné, chutné, tak verím, že aj vy, keď si to doma spravíte, tak si pochutíte tak ako my a že pritom sa budete cítiť silný a šikovný ako náš dnešný host. Ďakujeme ti veľmi pekne a vám želáme dobrú chuť.